Jill Whalen, opäť myšlienky, druhá časť, 7. kapitola. Pochopenie úzkosti. Zmeny vo mne spôsobili, že som videla svet veľmi odlišným spôsobom. Začala som premýšľať, aké to je, že jedného dňa som nenávidela zeleninu a potom ďalší deň som ju milovala. Bola som veľmi zvedavá, čo sa týka otázok mojej osobnej identity. To je spôsob, akým som narazila na rozhlasovú show Michaela Neila a jeho porozumenie života zvnútra von. Toto jednoduché porozumenie transformovalo môj život ešte ďalej. Je to chápanie v tom zmysle, že je to iné v spôsobe videnia sveta. A hoci to je 100% pravda, Michael Neil ide proti všetkému, čomu väčšina z nás bola ochotná kedy veriť. Zjednodušene povedané, tu je to, čo som sa naučila prostredníctvom mojej sebadôvery a poznatkov, ktoré z nej vyplynuli, čo v podstate preplo môj život úzkosti na nízkej úrovni. Aj keď sa zdá, že život sa deje mimo nás a k nám, v skutočnosti je naše vnímanie života stvorené priamo v nás, prostredníctvom princípu myslenia. Toto je kľúčové, pretože to ilustruje jednoduché nepochopenie spôsobu, ktorému väčšina z nás verí, ako život funguje. Keď predpokladáme, že sa nám život deje, zbavuje to naše pocity kontroly, čo je sakramentsky desivé. Toto presvedčenie samo o sebe vytvára veľa strachu, keď sa stávame obeťami okolností. Keď sa sami presvedčíme, že vytvárame vlastnú skúsenosť života, prostredníctvom našej myšlienky cítime sa bezpečnejšie. Keď pochopíme, čo sa deje okolo nás, nemôže nás to donútiť, aby sme sa cítili určitým spôsobom napríklad zle, vystrašene, smutne, šialene a tak ďalej. Vráti nás to skrátka späť na sedadlo vodiča. Napríklad tá moja skúsenosť zo 7. ročníka, keď som zmenila rozvrh hodín s novými deťmi v inej časti budovy školy, vyzeralo to, akože sa mi dejú strašidelné veci. Ale čo ďalšie dieťa, ktorého rozvrh sa tiež zmenil? Zažívalo situáciu rovnako ako ja? Úprimne neviem, ale som ochotná staviť sa, že to bolo pre ňu úplne iné. Existuje nekonečné množstvo spôsobov, ako by niekto mohol zažiť rovnakú situáciu. Je nepravdepodobné, že by každý videl tieto nové deti ako strašidelné. Určite niekto iný by možno zobral celú túto vec ako super nové dobrodružstvo. Možno, že iný už bol chorý zo svojho starého rozvrhu a šťastný, že má nový. Mohla som mať nespočetne veľa pocitov. Inými slovami, ja sama som si vytvorila svoju vlastnú skúsenosť. Nechápte ma zle. To neznamená, že by som si situáciu vymyslela. A nie je na mieste ani viniť sa za to pre spôsob, ako som to urobila. Samozrejme, boli tu určité skutočnosti. Môj rozvrh sa zmenil. Na hodiny som musela ísť do inej časti budovy. A boli tu iné deti, ktoré som nepoznala. Ale napriek týmto skutočnostiam je to spôsob, akým moja konkrétna myseľ spracovala myšlienky a premýšľala o tom, čo spôsobilo, že som sa cítila tak, ako som to urobila. Moja jedinečná osobná skúsenosť s udalosťou bola založená na všetkom, čo som sa doteraz naučila a verila v seba a svoj život. Inými slovami, bol to spôsob, aký moja myseľ premýšľala o týchto veciach. Keby bol môj život iný, určite by som mala iné myšlienky, a teda úplne iný zážitok. Neexistuje obchádzanie skutočnosti, že to boli moje myšlienky a nie okolnosti, ktoré mi spôsobili, aby som sa cítila tak, ako som sa cítila. V tomto okamihu ma zrejme budeš chcieť možno vyhľadať, aby som ti poskytla niekoľko vedeckých odkazov, ktoré vysvetľujú túto vnútornú povahu života.
Aj keď verím, že to podporuje veda, je pre teba dôležitejšie, aby si bol svedkom tejto platnosti vo vlastnej mysli. Toto je jeden z tých časov, ktorý sa spomína v úvode, kde chcem, aby si hľadal skrátka svoj vlastný dôkaz. Si zmetený? Neboj sa. V nasledujúcej kapitole sa podrobnejšie venujem sile myšlienky, ktorá ti pomôže lepšie objasniť mnohé veci. Koniec 7. kapitoly.